Prečo si nás chval včera na tú svadbu? Čo, to ti nie je trochu trápne? No, nech sa páči. Kávička, mliečko, cukor a šláčka. Ďakujeme. Ale všetko ti vysvetlím na stanici. Mám cenné informácie, hotové poklady. Ale ak budeš zase robiť nejakú hlúposť, tak prisám, že ja ťa... Tak, a ešte koláčiky, keksíky. Nech sa páči. Ďakujem. Ja si dám iba kávičku. To vieš, my sme štedrí ľudia. Vždy to trochu preháňame. Prídeš aj ty na svadbu? Ja? Nie. Ja sa vám tam nechcem vtierať. Nie. Užite si to v kruhu rodiny. A s priateľmi, pozvanými. Musíš prísť. Veď to je strašne hlúpe, že kapitána pozveme a teba nie. No, myslíš, že si pozvaný. Tak ale nemusíš ma pozývať iba kvôli nemu. Naozaj, ja to prežijem. Ale ja chcem, aby si tam bol aj ty. No tak. No dobre, tak prídem. No, super. Výborné. Á, babi. Máme ďalšieho svadobného hostia, Šimona. Výborne. Čím viac ľudí, tým väčšia zábava. Tak. No. Petra, môžeš na sekundu? Mm-hmm. Prepáčte. Dobrú chuť. Ďakujeme. Tebe o čo ide? Namiesto toho, aby si sa zbavila Jula, zavoláš na svadbu ešte aj jeho? Mám na to dobrý dôvod.